Jubilejný 10. ročník Dni mesta Svidník bol bohatý na mnohé sprievodné a kultúrne podujatia. Významnou udalosťou bol i podpis dohody o medzinárodnej spolupráci medzi mestom Svidník a Macedónskou Krivou Palankou. Podpis zmluvy sa konal v priestoroch koncertnej sály základnej umeleckej školy za bohatej účasti pozvaných hostí. Primátora Krivej Palanky sme sa opýtali na to, čo očakáva od podpisu dohody s mestom Svidník i na to, v ktorých oblastiach by chcel spoluprácu rozvíjať. A najprv by sa chcel im počestiť na site građani na grado Svidník, nimi od praznik i idem posakam ušte pogoljama soravotka i s opština Kriva Palanka. Chce pozdraviť občanov Svidník so sviatkom 660. výročia u prvej zmenky u Svidníku a samozrejme aj v príležitosti Dni Svidníka. Za posledný rok je veľmi dobrá spolupráca so pánom Janom Hôvodňakom aj so mestom Svidník. Oni majú ešte veľa družobných mest po celej Európe, ale hodnotia na spoluprácu so mestom Svidník je jedna z najúspešnejších, najlepších. A pripravuje sa momentálne Macedónsko je na studiu Európskej únie, takže pripravuje sa určite projekty, ktoré v podstate by mohli aj spolupracovať s nami. Kultúrny plán a potom ako predložíme na sportský a na kraj na ekonomický plán, da je predložíme sa robotka. A ako sa mu páči kultúra a historické pamiatky Svidníka? Del od zapoznávania to na tradícia, na Slovácie, a môžeme da vidíme sega i minata. Bolo nám ukazané mesto Svidník, boli nám ukazané všetky tu aj historické cennosti, ktoré disponuje mesto Svidník. A hovorí, že mesto Svidník veľmi sa podoba na Krivá Palanka a strašne rád, že cíti sa tu jak doma a v podstate tie ľudia sú jak keby bol u seba. Mnogo mi je drago, keď dojedem ovde, mnogo sa osetiam dobro. Podpis dohody by mal byť prínosom pre obe mesta. Je to ďalšie partnerské mesto pre naše mesto, pre mesto Svidník, s ktorým budeme môcť spolupracovať na rôznych odvetviach, to znamená v kultúre, v športe, v cestovnom ruchu a takto sa zapájať cez hraničnú spoluprácu a uchádzať sa o nejaké granty, z ktorých by sme mohli byť úspešní. Spoluprácu možno rozvíjať vo viacerých oblastiach, napríklad i v podnikateľskej sfére. Keď som dneska s nimi do obedu rozprával, čo sa týka plynofikácie obcí, oni nemajú vôbec mesto splinofikované, kdežto my sme už o nejaký krok vpredu, vedeli by sme ich možno my vysť ústretí a naše podnikateľské subjekty, možno naše firmy, naše podniky. Takže asi toľko. A teším sa tomu, že proste sme našli, alebo našiel sa ten ústretový krok s Krivou Palankou a podpísala sa táto dohoda medzi mestom Svidník a macedónskym mestom Krivá Palanka. Partnerstvo medzi mestom Svidník a Krivou Palankou vzniklo na základe podnetu Ministerstva zahraničných vecí Slovenskej republiky. Myslím si, že sme získali veľmi dôveryhodného a dôležitého partnera. Mesto Krivá Palanka je veľmi pekné mesto, moderné mesto, progresívne mesto a je tu viacero možností vzájomnej spolupráce, či už je to v kultúrnej oblasti, športovej oblasti, ale ponúkli sme aj ruku na spoluprácu pri vypracovaní rôznych projektov, keďže Slovensko je v Európskej únii, Macedónsko sa o to usiluje. Po oblasti rozvoja kultúry a športu hodnotí primátor mesta za najdôležitejší rozvoj v hospodárskej oblasti. Obidve mesta sme si veľmi blízke, veľmi podobné a tu sa vzájomne môžeme obohatiť. Nemala by to byť možno len spolupráca vedenia miest, ale bol by som veľmi rád, ak by spolupracovali jednotlivé školy medzi sebou. Je tu priestor aj v duchovnej oblasti alebo v cirkevnej, v Krivej Palanke je nádherný monastýr. Ak by sme možno spoluprácu s duchovnými, aby aj v tejto oblasti bola výmena. Za veľmi dôležité považujem, aby sa občania mesta Svidník vnútorne stotožnili s našim novým partnerským mestom je Krivá Palanka a tak keď raz budú prechádzať do Grécka a pôjdu cez Krivú Palanku, aby hrdo povedali, toto je naše partnerské mesto, alebo ako som spomínal, ak budú športové podujatia, tak potom nech končia remizou, aby sme si povedali, naši partneri z Macedónska, to sú naši dobrí priatelia a toto tiež považujem veľmi za dôležité. Zo Svidníka Rozália Füzeriová.